Pekný deň. Volám sa Dominika a väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. V dnešnom videjku sa chcem povenovať téme, ktorá so mnou začala rezonovať, keď teraz sa mi množili odblokovania lásky. Mnohé žienky, ale aj mnohí muži sa ma pýtali, že či tá daná osoba, s ktorou sú, je už ich duchovná partnerka alebo partner, či naozaj je tam takéto prepojenie. Aj teraz som mala posledné odblokovanie a klientka bola 10 rokov vo vzťahu, alebo aj je. A stále tam necítila takú tú spriaznenosť, stále nebola šťastná a nevedela, že či teda ukončiť ten vzťah alebo pokračovať. Obidvaja mali iné záujmy, taktiež čo tam bolo také zaujímavé, že bolo tam silné prepojenie. A nebudem presrádzať podrobnosti, lebo samozrejme chcem vždy zachovať anonymitu klientov, ale bolo to zaujímavé pozorovať, aký je rozdiel medzi osudovým a duchovným partnerstvom. To osudové partnerstvo je také, že tie duše sa stretnú, aby sa učili a je tam veľmi silná príťažlivosť, ale obidve tie duše sú úplne iné, naražajú tam na tie problémiky. A tie duchovné partnerstva sú väčšinou tie, kedy máte pocit domova. Že ten človek vás možno na prvý pohľad tak neohúri, ale cítite tam tú spriaznenosť, cítite tam veľký pokoj. Ja keď som spoznala Erika, bolo to úplne iné, než keď som spoznala svojich bývalých partnerov. Tam bolo viac takého nadšenia v tých bývalých partnerstvách, viac takých tých bodov zlomu, takých výkyvov. A musím vám povedať, že častokrát mám aj v poradni ľudí, ktorí majú veľmi komplikované partnerstva s duchovným partnerom, pretože si ešte niečo nedoriešili v minulosti, ešte tam je problém so sebaláskou, ešte tam niečo je komplikované a preto im nefunguje aj to duchovné partnerstvo. Takže teraz sa nespoliehajte na to, že keď máte problém v partnerstve, tak hneď to znamená, že je to osudové partnerstvo a že tam je pre vás niekto iný. To duchovné partnerstvo je o tom, že už vy viete, kto ste a tým si pritiahnete energeticky aj partnera alebo partnerku, ktorá tiež je už vyrovnanejšia. Tým, že aj vy na sebe pracujete, viete meniť realitu, že aj ten druhý človek sa zmení. Po prípade sa tie okolnosti zmenia tak, aby ste si pritiahli takú lásku alebo to, čo vy chcete. Lebo najhoršie, čo si ľudia myslia, že osud je presne nalinajkovaný a nič nemôžete zmeniť, tomu ja neverím, preto nerobím veštenia do neviem koľko rokov. Vždy tie kartičky ukazujú tú aktuálnu energiu, s ktorou viete pracovať, viete, čo by sa stalo. Do najbližších mesiacov sú tie veštenia veľmi pravdivé a aj vám vás vedia upozorniť, že čo ten daný človek bude robiť, čo tam cíti, čo sa tam má odohrať. A vy na základe týchto veštení viete robiť kroky. V tých duchovných partnerstvách je to už o tej vzájomnej spolupatričnosti, o tom, že jeden druhého si vážite. Není tam to, že keď mi partner hneď neodpisuje, tak ja som zaraz zdeptaná, už ma neľúbi a neviem čo. Je to tam taký ten pocit pohody, taký pocit rodiny, taký pocit pokoja. O tom sú tie práve duchovné partnerstva, keď vy už máte všetko odblokované. Dosť bola ale teórie. Poďme sa pozrieť na to, čo vás najviac zaujíma, a to je výkladík. Pripravila som si pre vás 4 kartičky a na záver tohto videjka mám pre vás špeciálne prekvapenie, o ktorom si pohovoríme. Takže kľudne si pozrite výkladík na konkrétnu kartičku, ktorá vás zaujala, a na záver videa je tu taký bonusík. Dole v popise aj nájdete presný čas, aby ste nemuseli pozerať všetky výkladíky. Teraz si zavrite oči a chvíľu si dajte, stopnite toto video a chvíľku si dajte na to, aby ste sa upokojili. A teraz si pozrite všetky tieto kartičky, ktoré sa vám ponúkajú. Vyberte si jednu z nich, ktorá s vami najviac rezonuje. Samozrejme, tento výkladík nenahrádza
reálne veštenie čisto pre vás, je všeobecný, závisí od vašej nálady a preto ak chcete špeciálny výkladík pre vás alebo odblokovanie, tak ja som tu aj spolu s Naukou pre vás. Tak poďme sa na to pozrieť. Ale ste si, ak ste si vybrali ametis a prvú kartičku, tak toto partnerstvo reprezentuje sa na základe kartičiek spirituálnych zvierat. Tuto ako prvú informáciu zakodovala energia bieleho alebo snežného leoparda. A to naukazuje, že vy ste veľmi samostatný človek alebo táto osoba, na ktorú sa pýtate, to aj naznačuje, že nie ste taký ten typ, ktorý neustále musí vyvolávať, neustále tam robí tú paniku. Už ste na tej duchovnej ceste oveľa vyššie, preto aj to, čo priťahujete, môže mať vyššie vibrácie, priťahujete už trošku lepšie situácie. Táto energia, ktorú tu aj navnímávam, naznačuje, že už menej robte stratégie a viac sa venujte intuícii, aby ste mali tú lásku, ktorú aj chcete. Poďme sa pozrieť na to, či tam toho duchovného partnera už máte, a karta dom a karta list naznačujú, že duchovné partnerstvo v osude máte, dokonca aj rodinný život. Tí, ktorí to tu pozeráte a ste ešte single, tak mi to ukazuje, že s najvyššou pravdepodobnosťou spoznáte svoju lásku prostredníctvom písania si, alebo tým aj budete nejako prehlbovať ten vzťah, ale máte tu duchovné partnerstvo. Na čo máte zapracovať je určite komunikácia. Ďalej, čo tu ako vnímam, ešte ďalšie energie, tak to je potreba stability u vás. Aj tento partner, na ktorého sa pýtate, chce mať veľmi veľa stability, chce uistenia o tom, že ho máte ráda alebo máte ho rada. Ukazuje sa mi tu kartička Cisárovna, čo naznačuje aj peknú ženskú energiu. Ale je to aj tá energia intuícii. Dávajte si pozor, aby ste fakt neboli v takej tej energii až prílišného kontrolovania, či veci idú podľa vášho plánu. Je tu takéto obdobie, kedy na to, aby ste mali tú lásku, ktorú vy chcete, alebo tohto človeka, tak potrebujete si uvedomiť svoje kvality, nechať veci viac plynúť, voľnejšie, a starať sa o seba. Vy to už aj robíte, čo to aj vnímam, tú celkovú energiu. Veľmi skoro odpovedajú anjeli aj na to, kedy sa ten vzťah posunie lepším smerom alebo kedy spoznáte tohto duchovného partnera. Orakulová kartička naznačuje, že už teraz na jeseň končíte jednu etapu. Ukazuje sa mi, že také tie najväčšie skúšky už majú sa finišovať. Preto aj keď máte s niečím problém, tak za ten september, október, november už viete veľmi rýchlo veci prekonať. Čo sa týka kartičiek sebalásky, ukazuje sa mi tu kartička, že potrebujete zapracovať na to, aby ste sa viac tešili. Vy nemáte nejaké silné blokácie, čo to aj vnímam. Skoro mi tu ide o to, že na to, aby ste mali pekný vzťah, potrebujete odhodiť to staré ja, ktoré je príliš na seba také kritické, a začať na novo. Ukazuje sa mi tu aj energia vášky, to aj ukazuje energiu uzdravenia. Preto ak ste aj v vzťahu, tak tento vzťah sa veľmi skoro vie pozmeniť. Ak by ste boli moji klienti a toto by mi vyšlo, tak by som aj povedala, že tento vzťah má potenciál a môže byť veľmi pekný duchovné partnerstvo. Ide o to
zapracovať na tými vecami, ktoré tam škrípu. A aj celková rada pre vás je to od Anielo, dôveruj si. Vy nepotrebujete veľa na to, aby ste si aj primanifestovali to, čo chcete. Jediné, čo tam bude také kľúčové, je tá seba dôvera na, a taká tá viera, že už veci sa veľmi skoro zmenia. Mne to tu naznačuje, že to duchovné partnerstvo tam máte. Ak aj máte nejaké problémy, tak stavte na tú komunikáciu. Keby aj idete nejakému terapeutovi, tak on vám bude na vás tlačiť, aby ste viac vyjadrovali svoje pocity, to, čo chcete. Neboli príliš moc až takí, že všetko si spravíte sami a poviete jednoducho partnerovi, čo chcete. Ak tento partner vás veľmi ignoruje, alebo je v tej energii, že vás má kvázi na posledných priečkach, viete to pekne zmeniť tým, že dáte tú energiu do seba. Mnohí sa ma pýtajú, že ako tu trénovať tú sebalásku. U každého je to iné. Buď to vieme pozrieť, alebo skúste sa zamyslieť, ktoré činnosti vás bavia a uvidíte, že tam budete mať krásny vzťah. Ja budem rada, keď mi aj dole do komentára napíšete, či s vami tento prvý výkladík rezonoval, aby som vedela, či s týmito výkladíkmi mám aj pokračovať. Po prípade vám radím, aby ste sledovali aj môj druhý kanál Svadobná veštica, kde taktiež dávam výkladíky a rady v rámci kartičiek a celkovo vzťahov. Držím vám palce, majte krásny deň. Poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali takúto malinkú slimačiu ulitu. A celková energia, ktorá sa mi tu ukazuje, energia husy, to je energia že takej nevyspytateľnosti. Tento človek, alebo celková energia, v ktorej sa nachádzate, ešte ako keby je v takej bubline, že neviete ešte, ako sa veci ukončia. Tento človek vám možno nedáva príliš veľa príležitostí k tomu, aby sa úplne odhalil, aby vám povedal to, po čom túži. Ste ešte na tej ceste k tomu partnerstvu, ktoré chcete. Ak ste aj single a pozeráte toto videjko, tak mne to tu naznačuje, že už pomaličky sa dostávate do toho štádia, kedy sa začnú veci meniť. Potrebujete si ale lepšie uvedomiť svoju hodnotu a prestať pozerať, čo tu cítim energie, také tie videá zúfalých ľudí. Ja viem, že to znie tak divne, ale ja si pamätám, že keď som ešte nemala Erika, tak a ešte som bola slobodná, tak častokrát mi hovorili, ako bez chlapanie budeš rekonštruovať, ako bez chlapanie vieš si kúpiť auto, ako bez chlapa, že potrebujem chlapa. A ja som tie veci všetko dala sama. A nehovorím vám, že musíte všetko zvládnuť sami, ale tá mentalita, ktorá vládne spoločnosťou, vás ubíja. Mám veľmi veľa klientok, ktoré majú po 30-ke, po 40-ke, po 50-ke a majú v hlave, že tú lásku nespoznajú, lebo všetci dobrí chlapi sú zadaní a keď idú aj niekde na zoznamku, tak im to kvázi sa potvrdzuje, tá ich myšlienka. Taktiež, keď chcú mať bábetko, tak zrazu mám pri odblokovaní kvantum žien, ktoré si myslia, že už po 35-ke nemôžu otehotnieť, že už sa 2 roky snažia, že je to nereálne. To, čo si dáte do tej svojej hlavy a čomu uveríte, tak to sa stane pre vás naozaj také fixné. Preto dávajte si pozor na tie negatívne informácie, ktoré nasávate. Lásku viete spoznať aj v 80-ke a neznamená to, že to, čo vy chcete, tá vaša duša vie, čo chce, že to nevie dosiahnuť. Ste na dobrej ceste, len si viac dôverujte. V rámci partnerstva mi tu ukazuje veľa odcudzení. Karta strata, karta vdova ukazuje mi tu obdobie samoty. Keď ste aj muž, tak tieto kartičky ako keby aj tak naznačujú, že tá osoba, na ktorú sa pýtate, nemá o vás úplne taký čistý záujem. Takže pozor na to. Ukazuje sa mi tu v
kartičke Svet, že tu máte neobmedzené možnosti a nemali by ste sa pútať len na to, že táto jediná osoba je tá správna. Samozrejme, ak niekto cíti, že áno, toto je ten pravý, tak dá sa na tom zapracovať, dá sa to pekne odblokovať a viem vám poradiť rady, ako si tú lásku pritiahnuť, ale ako náhle máte v hlave, že toto len je tá osoba, ktorá ma spraví šťastnou, tak vtedy tam dáte takú rezistenciu, taký ten pilierik a tá manifestácia sa začne blokovať. Pretože všade, kde dáte bariéru, že toto musí byť presne podľa mňa, tak ten osud povie, že nie a ide iným smerom. Veci nezačnú prúdiť pekne k vám, a ako by ste ich mali dostávať, ale je tam taká tá bariéra, ktorú si vytvárate tým, že niečo príliš moc chcete a nedávate tam tú vieru alebo taký ten voľný tok. Takže pozor na to. Ukazuje sa mi tu neopätovaná láska. Takže v tomto vzťahu je problém medzi dávaním a príjmaním. Pokojne mi napíšte dolu do komentára, či s vami tento výkladík rezonuje a či s týmito výkladíkmi mám pokračovať, ale aj anjeli, aj orakulom ukazujú stagnáciu. Že tento vzťah naozaj je komplikovaný, alebo ste krátko po rozchode. Celkovo sa mi tu naozaj ukazujú také tie energie skôr, že tento vzťah nie je ten duchovný, ten pravý. Samozrejme, toto veštenie nenahrádza pravý výklad. Ukazuje sa mi, že potrebujete tieto veci predýchať a venovať sa aj svojim čakram, lebo ste oslabení aj na energetickej úrovni, ešte idete do takého obdobia stagnácie, ktoré by malo trvať do zimy. Skúste naozaj zapracovať sami na sebe, aby ste sa dali opäť dokopy. Ukazuje sa mi tu aj potreba nejakého tvorivého projektu, takže tú energiu, ktorú neviete dať do tej lásky, do toho partnerského vzťahu, by ste mali pretvoriť na niečo, čo vás naplňa. Ja sa budem tešiť, keď sa pridáte aj na nový YouTube-ový kanál Svadobná veštica, kde budem robiť podobné výkladíky lásky a keď mi aj dolu do komentára napíšete, či mám s týmito výkladíkmi pokračovať a teším sa na vás aj opäť o týždeň. Majte sa krásne. Poďme sa pozrieť na tých, ktorí ste si vybrali drievko. Drievko ako celková energia skrýva kartičku delfína a to je energia hravosti, radosti. Takže ak aj máte vzťah, to mi tu ukazuje, že a veci pôjdu takým dobrým smerom. Zatiaľ všetky tie energie, ktoré tu máte, naznačujú, že budete vedieť aj prekonať také tie svoje strachy takou hravejšou formou. A máte nechať veci voľnejšie plynúť v rámci tohto partnerstva. Karta nádej a karta hnev naznačujú nesplnené očakávania, ktoré máte od tohto človeka. Skúste si ujasniť, čo je to, po čom tá vaša duša túži a čo je taká tá kontrola, ktorú chcete mať na tú situáciu. Lebo sú dve rozdielne veci. Keď chcete, aby vám partner napísal s láskou, že ľúbim sa, aké si mala ráno. A je rozdiel, keď neustále od neho vyžadujete niečo a ten človek to neplní. Ja som tiež mala takýto problém, ktorý tuto cítim. Samozrejme, toto veštenie nie je 100%, lebo to ste si vybrali na základe energie, je to kolektívny výklad. Ale ja som mala tento problém, keď som mala bývalého partnera, že som od neho chcela, aby mi venoval viac času. A hoci ako som sa snažila, tak ten partner mi ten čas neopätoval. Začala som pracovať sama na sebe, a začala som analyzovať, či tá moja požiadavka na ten voľný čas je adekvátna alebo vychádza z nejakej nudy alebo z nejakého pocitu nedostatku. A ja som zistila, že nevychádza z pocitu nedostatku. Je to jednoducho moje presvedčenie, že ja keď chcem mať partnerský vzťah, tak pre mňa je dôležité, aby sa mi ten partner venoval, trávil so mnou chvíľa a aby to nebolo tak, že víkendy sa venuje kamošom alebo nejakým svojim aktivitkám a mňa dá do úzadia. A
Musela som sa rozísť s týmto partnerom, aby prešiel ten môj duchovný partner. Možno sa tu stanú zázraky a veci sa pohnú, ale máte tu kartičku Posledný súd a to mi tak naznačuje, že vy sa máte rozhodnúť, že či je to pre vás dôležité, alebo či stále sa budete frustrovať a hnevať nad povahou tohto človeka, ktorú ťažko zmeníte. Opäť sa mi tu ukazuje energia hravosti. Tie kartičky dneska naozaj sú veľmi podobné. Energia hravosti a anielov vám naznačuje, že namiesto toho, aby ste s ňou stále boli takí ufrflavení, ako ten vzťah vypadá, máte tú energiu dávať do seba a do tých činností, ktoré vo vás prebudzajú tú radosť. Lebo tie nízke vibrácie ešte viac znásobujú konanie tohto človeka. Na čo dávate tú energiu, to sa vám vracia. A je pre vás dôležité upratať si v sebe, v svojich myšlienkach, ale aj okolo seba. Lebo sú tam možno aj stagnačné energie v rámci energie vašej domácnosti. Hlavne keď sa veľa ľudia hádajú, tak ono sa to usádza do nábytku a do celkovo tých priestorov. Robím aj odblokovanie, je to len pre stálych klientov aj priestorov. A čo tam ako keby cítiť tú energiu, aj keď sa kupuje nový domček alebo aj starší bytík, je dôležité očistiť tú energiu jednak sviečkou, častokrát vydymovačom a prevetrať ten priestor, pretože tie negatívne myšlienky sa naakumulujú, aj tie negatívne energie, vy ste potom v tých nízkych vibráciách a oni ešte viac plodia tých negatívnych myšlienok a hádok. Takže pozor na to. Máte sa obklopiť ľuďmi, ktorí sú na podobnej úrovni ako vy, ktorí vás podporujú, ktorých máte radi, pretože celkovo tá energia, ktorú dávate do toho vzťahu, sa vám len v malom vracia. Takže pozor, je to skôr osudový vzťah, ktorý tuto vnímam. A je tu kartička Nevinnosť. Tá vás tak nabáda prestať si všetko vyčítať, lebo niekedy máte takú tendenciu potom ísť do prílišného takého sebaobviňovania. Takže nerobte ani to, snažte sa doriešiť si to, čo chcete. Uzavrite už tú minulosť, upracte si svoje myšlienky okolo seba a uvidíte, že tie vzťahy vám začnú prekvitať. Ak ste single, ešte je tam veľa nedoriešených vecí z minulého života, ktoré priťahujú rovnaké partnerstva, takže na toto si dávajte pozor. Ja budem rada, keď sa aj pripojíte do nového YouTube-ového kanála Svadobná veštica, ktorý otváram a kde aj budem robiť takéto výkladíky lásky. A teším sa na vás aj opäť o týždeň. Budem rada, keď mi dole do komentára napíšete, či tento výkladík s vami rezonoval alebo úplne nie. A majte pekný deň. Dobre, poďme sa pozrieť na poslednú ulitu. To je tá najväčšia ulita. Takže čo si táto ulita pre vás pripravila? Ukazuje sa mi tu energia morskej korytnačky a to ukazuje energia veľmi silnej ochrany. Máte tu silnú ochranu anielikov a vašich predkov. Aj táto osoba, možno na ktorú sa pýtate, má také ochranárske sklony. Dávajte si ale pozor, aby nemala až príliš moc také majetnícke alebo žiarlivostné sklony. Karta nepriateľa, karta milanec mi aj tak naznačuje, že ešte to niečo nemá táto osoba doriešené. Takže pozor na to. Cítim tu veľmi silnú ochranu anielov a cítim to, že oni vám chcú dať tú lásku, ktorú chcete, len dávajte si pozor, že čo si manifestujete, lebo v tomto partnerstve sa mi ukazuje až prílišná kontrola. Alebo buď vy máte pocit, že nemôžete dôverovať partnerovi či partnerke, alebo on má ten pocit. Takže toto tu cítim ako keby taký najväčší zlom. Niektorí tam máte aj problém s inou osobou, čo ukazuje karta nepriateľ. Môže to byť blízky, minulý vzťah, môže tam byť nejaká iná osoba, ktorá to tam kazí. Karta miernosť naznačuje, že v tomto vzťahu potrebujete sa hlavne upokojiť,
aby ste dostali také aj tie znamenia toho vesmíru, že akým spôsobom máte napredovať. Ja tam cítim, že vás tak osvieti, že či je toto duchovný alebo neduchovný vzťah. No cítim tu ešte prekážky osudu. Je tu veľmi veľa vášne. Anjeli ukazujú, že tam je silné puto medzi vami a týmto človekom. Hlavne aj veľmi silná príťažlivosť. Orakulum prezrádza, že potrebujete si oddychnúť. Aj tá kartička miernosť mi to tu naznačuje, že bolo toho na vás veľmi veľa. Veľa problémov ste možno riešili, možno tam bol nejaký problém aj s cudzou osobou, s deťmi alebo s niekým. Takže na to, aby ste sa aj rozhodli, či je to osudový alebo duchovný vzťah, potrebujete ešte trošku viac času. Ukazuje sa mi, že máte oslavovať a aj svoje úspechy, lebo bola tu veľmi silná prísnosť, snažili ste sa, ale čo bude aj také kľúčové v tomto vzťahu, je dať si ten priestor aj sama alebo sám pre seba. V tomto vzťahu bolo veľmi veľa problémov. Nehovorím, že musí sa tento vzťah definitívne ukončiť, ale ešte tam máte potrebu takého kľudu, rozmyslenia si veci a teraz je na to aj ten správny čas, aby ste sa rozhodli. Keď ste single, tak tieto všetky kartičky mi tu naznačujú, že máte si dávať aj pozor na okolie, ktoré vás do niečoho môže tlačiť alebo ktoré vám až príliš moc radí. Lásku tu máte, máte tu aj veľmi silnú príťažlivosť s niekým. Príde všetko ten správny čas, ale čo tam bude najdôležitejšie je, aby ste si teraz dobili tie baterky. Ja budem rada, keď mi aj napíšete, či s vami tento výkladík rezonoval a či v ňom mám pokračovať. Poprípade dolu do komentára mi napíšte, či ste si vybrali tento štvrtý výkladík a teším sa na vás aj opäť o týždeň. A odporúčam vám aj sledovať nový kanál Svadobná veštica, kde budem dávať aj videjka v rámci lásky. Takže ak sa vám tieto videjka páčia, budem veľmi rada, keď sa prihlásite na odber aj Svadobnej veštice. Dobre, a poďme si povedať o bonusovej veci. Ja som si pripravila pre každého, kto si cez mesiac september objedná veštenie u mňa alebo u Nalky malé prekvapenie. A je to náramočík z hematitu a z kryštálu. Kryštál pomáha na to, aby sa tie energie okolo vás vyčistili a hematit vás bude ochraňovať pred negatívnymi vplyvmi, či už cudzích ľudí, alebo nejakých energetických útokov. Kryštál to prečistí. Hematit sa nenosí viac ako 2 mesiace, keď sa aj sám spadne alebo ščernie, ja ho radím zakopať niekde do zeme. Kryštálové guličky potom viete aj zobrať a umyť nad studenou vodou, pod studenou vodou, dať na parapetu. Tam je dobré nechať pôsobiť slnečné a mesačné lúče, teda na deň a na noc nechať tieto kamienky nabiť a potom si ich môžete znovu navliecť buď na šnúrku alebo dať niekam do peňaženky. Na to, aby ste tento náramočík dostali, stačí si objednať teda veštenie a ja sa teším na vás aj s Nalkou. Majte sa krásne.